Čaute všetci, Masňom vás tu vítam môjho ďalšieho videa. Dneska si zahráme hru Hole in the Wall. Nemá zmysel vysvetľovať, čo je to za hru, to uvidíte. Takže myslím, že už môžeme ísť na to. Budeme vlastne len preskakovať cez diery, čo budú v slime blokoch. A začíname. Teraz vlastne musíme len cez to prejsť. A úlohou je nespadnúť. Počasie to bude už oveľa ťažšie. Budú aj z dvoch strán a potom vlastne bude pravá len jedna, ktorá pôjde tadiaľto. Máme snowball. A aj tá platforma sa bude zmenšovať. Aj teraz sa zmenšila. Sú tu snehuliaky. Spadol som. Nevadí. Ideme ďalšiu hru. To bola len ukážková hra. Chcel by som aspoň raz vyhrať. Máme podvodnú mapu. Začíname. V začiatku to je vždy ľahké, ale potom to bude dosť ťažké. Tieto prvé sú ľahké. Sú tu blaze rody. Teda nie blaze rody, ale blazovia. Oni po nás strieľali, ale už zmizli. Už tu nie sú. Aj pavúci tu sú. Zatiaľ sa mi darí. Zostáva nás 5 z 8. Nie! Prečo som to nepreskočil? Som to mohol preskočiť? Ja som sa tam zasekol. Tak, ideme ďalšiu hru. Bol som 5. No, to nie je najlepšie. Dúfam, že túto hru už budem na tom lepšie. Chcel by som aspoň raz vyhrať. To asi vždy chcem, ale moc často sa mi to nedarí. Ale teraz to cítim. Túto hru to zvládnem. Začíname. Idem sem. Aha, to... No tak, na prvé kolo to bolo docela ťažké, ale nevadí. Oni idú dve. Nie! Nie, prečo? Prečo to proste nikdy nepreskočím? Ja neviem, ako mám skákať. To. Dobre, táto hra sa ako keby nikdy nestala, dobre? Ešte ich veľa žije. Nechápem, ako to dávajú, ale asi to proste len neviem. Mám tam aj pavučina. Jeden už spadol. Ešte zostávajú 3. Pillagerov tam majú. Už asi moc dlho nevydržia. Už je koniec. A začíname druhú hru. Som bol 9. tú hru. To bolo fakt hrozné. Som vlastne zomrel na druhom kole. Ale aspoň máme ponaučenie, že nebudem cez to skákať, keď nemusím. Pretože sa mi to moc často nedarí. Vždy spadnem, vždy sa o to zaseknem. Dobre, skoro som umrel. Dobre. Neviem ako, ale zvládol som to. Aj toto som zvládol. Sú tu gastovia? Čo tu tie firebaly sú odkiaľ? Neviem. Nevadí. Dobre. Zatiaľ nikto nevypadol. Takže dúfam, že nebudem prvý, kto vypadne. Zatiaľ to zvládam.
Uvidíme dokedy. Fishing rod. Máme fishing rod. Ne, on išiel z druhej strany. Preto je dobré sa pozerať. Som 7. Takže pre mňu už niekto zomrel. Dúfam. Nevypadal som prvý, že nie. Dúfam, že nie. Dobre, toto bude posledná hra, pretože už to nezvládam. Stále vypadávam. Takže dúfam, že túto hru už zvládnem. Nejak lepšie ako tie ostatné. Chcel by som byť aspoň v top 3. Keď už nie v top 3, tak aspoň v top 5. Musím sa pozerať z obidvoch strán. Vlastne zo všetkých strán. Pretože oni môžu ísť dve a potom jedna z toho bude pravá až. Ako teraz. Som si myslel, že toto pôjde, ale išlo odtiaľto. Mňa zhodili... Vážne ma zhodili zombici? Prečo som bol tak na kraji? Pane Bože, ja som úplne prvý zomrel. To sa vážne môže stať iba mne. Dobre, ja už túto hru asi nehrám. Nikdy. Dobre, teraz už naozaj ideme poslednú hru. To už bude vážne posledná. Viac ich nebude. Sľubujem. Začíname. Fajn. Nebudem na krách, pretože ma zase niečo zhodí. Ako pavúci. Takže sa budem snažiť hýbať a byť v strede. Fajn. V pohode. Máme pavučiny. Ne. Ne. Prečo? Tá pavučina ma mohla zachrániť. Ja som si lahol. Ale ja som cez to neprešiel. Prečo? Ja som to mal zvládnuť.